Ja som James Watt, ale volajte ma James Watt. Teraz momentálne sa nachádzame v dielni pána Watta, respektíve u mňa v dielni. Vymyslel som stroj, ktorý pracuje veľmi dobre, ja by som povedal až geniálne. Stačí, ak máte 25 kubíkov ongla a pracuje veľmi dobre, fajne pracuje. Tento motor môžete použiť na rôzne účely, napríklad ako motor do traktora, a za traktor môžete zapnúť rotovátor, kultivátor, plečky, pluhy, vlečku a tak ďalej. Ale nemyslíte si, že ja som párny stroj vynašiel. Ja som párny stroj len zdokonalil, lebo som videl, že má veľmi veľké nedostatky. Vylepšil som odstredivý regulátor, vývevu, zotrvačník a vyriešil som aj aj problémy s valcom. A tak sa mohla priemyselná revolúcia roztočiť. Už nemusíte mať 20 kur vo vogrodku alebo 5 kráv a 5 prasiat v maštáli. Alebo už nemusíte píliť drevo 5, alebo stačí iba 1, alebo nemusíte 5 nosiť drevo, napríklad potom už keď ho dopílite. No. A teraz si ukážeme názornú ukážku, ako ten párny stroj funguje. A teraz si následne ukážeme princíp párneho stroja. Z dielne sme sa presunuli do kotolne a tu prebehne, ako funguje párny stroj. Nachystali sme si jeden balík brikiet, ktorý následne zdvihneme a dáme ho do spaľovacej komory, ktorá je tu je. A tu je voda. V tej spaľovacej komore vzniká oheň, ktorý zohreje tú vodu a tak vzniká pára, keď je nad 100 stupňov, vznikne pára a roztočí valec a ten následne vznikne sila, ktorá roztočí zotrvačník a tak ho môžeme použiť napríklad do tohto traktora, ktorý som už spomínal tam. Dielni. Potom si musíme dávať pozor, si zatvoríme pec a potom si musíme dávať pozor na teplomer. Takou zvláštnosťou toho teplomera je, že je značky Watts, po mne je pomenovaný. A najlepšie je, keď nám ručička ukazuje 100 stupňov. Teraz nám ukazuje 60 stupňov, pretože sa ešte zohrieva sa. A nesmie presahnuť 120 stupňov, pretože môže vzniknúť explózia a tým pádom nejaká katastrofa môže spôsobiť sa. A tento stroj s týmto strojom som vril veľkú dieru do sveta a môže ho mať každý, kto si ho kúpi. A tak aj vtip by som ešte povedal, že lepšie je mať párny stroj v dielni ako troch chlapov do poli. Teraz sme sa z kotolne presunuli zase do dielne, kde máme napríklad ten traktor, ktorý som spomínal, že je v ňom ten párny stroj. Tu je ten traktor, tu je. Tu je sadzač a tam je rotovátor. A sú tie pomôcky, ktoré pomohli ľudstvu, aby sa žilo im lepšie.
A my vám teraz s mojimi chlapmi ukážeme, ako tá priemyselná revolúcia pomohla ľudstvu. The bass and the tweeters make the speakers go to war. The mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass and the tweeters make the speakers go to war. So fly, till I reach and touch the sky. Hey, my dear, we right here. I'm gonna say like this.